Ahojte bajkeri, Liptov ponúka neskutočné množstvo možností na aktívne využitie voľného času. V tomto videu si ukážeme zaujímavú okružnú cyklotrasu, ktorou sa dostaneme do atraktívnej lokality Magurka pod hlavným hrebeňom Nízkych Tatier. Začať môžete rovnako ako my v Liptovskej osade alebo kľudne v Ružomberku. My z Liptovskej osady vyrážame asfaltovou cestou naprieč Liptovskou Lúžnou. Dlhá a tiahla dedina je známa filmárom vďaka výhľadom na Nízke Tatry. Natáčajú sa tu napríklad reklamy známeho reťazca na potravín. Za Liptovskou Lúžnou sa nachádza rozhľadňa nad potokom Lužnianka, odkiaľ môžeme pozorovať nádherné meandre. Magurka je stará banická osada s dlhou históriou. V súčasnosti je však známa vďaka skvelej horskej chate s rovnomenným názvom, kde sa môžete celoročne najesť, občerstviť a aj ubytovať na putovaní Nízkymi Tatrami. Trasa pokračuje Lubčianskou dolinou cez Liptovské Sliače a Liptovskú Štiavnicu do Ružomberka. Celý okruh má viac ako 60 km s prevýšením 870 metrov a dá sa pohodlne zvládnuť za 5 až 6 hodín. Mapa trasy je v popise videa. V Ružomberku sa napájame na cyklokorytničku a Revúdskou dolinou sa vraciame do Liptovskej osady. Za nás je toto jedna z najkrajších cyklotrás na Slovensku s príjemnými zastávkami. Ak vyrážate z Liptovskej osady, môžete výlet spokojne zakončiť vo vodnom areáli Gotal a zrelaxovať v bazénoch a saunách. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite nám dať odber na kanál, aby ste neprišlo ďalšie nové videá. V komentároch sa môžete podeliť o skúsenosti s touto trasou, prípadne napísať, aké zaujímavosti ste na nej objavili vy.